Myslím si, že najkrajšie na tom všetkom bolo to, že sme sa opäť presvedčili o tom, že každá z našich škôl je iná. A aj o tom, že každá z našich škôl obohacuje to prostredie, kde funguje daná inštitúcia a že vlastne aj ten celý profil tej inštitúcie vždy zodpovedá tomu, čo to prostredie, kde funguje, očakáva. Som veľmi hrdá aj na to, že tieto inštitúcie prispievajú k tomu, aby sa obohacovala tá farebná paleta inštitúcií, ktoré pôsobia v jednotlivých regiónoch, a my ponúkame vlastne profil hlavnou črtou ktorého je, že chceme zachrániť a odovzdať jazykové a kultúrne dedičstvo ľudí, ktorí prišli sem pred viac ako 300 rokmi a ktorí zaľudnili prostredia, v ktorých sa aj dnes nachádzajú tieto školy. Veľmi kvalitný program pripravili pedagógovia školy a deti. A čo sa mi najviac páčilo na tom pestrom programe, kde od folklóru po šport bolo všeličo naozaj, že deti sa na javisku dobre cítili a z toho celého vyžarovala určitá uvoľnenosť, ktorá vyplýva zrejme z toho, že naše deti sa v škole dobre cítia. Želám im, aby si aj naďalej udržali príťažlivosť v tom prostredí, kde pôsobia, aby vedeli aj v meniacom sa svete, kde je počnúť s globalizáciou cez umelú inteligenciu všeličo, mali aj naďalej svoje miesto a aby rodičia ocenili to, čo ponúkajú, a to je teplo hniezda a rodinná atmosféra a samozrejme slovenčina, slovenská kultúra, ktorá viac ako 300 rokov v tomto priestore žije paralelne s maďarskou.